príjemný a ničím nerušený sobotnejší večer. Zmena je život a takto dnes bude len krátky pokec a recenzia vyjde v utorok. Takže trošičku porušíme náš železný poriadok, pretože vám chcem niečo porozprávať. K tomu rozprávaniu si dám kohýbku. Už iba takúto, lebo s kohýbami je to už horšie jak zle. A som rád, že som ich niekoľko mohol počas svojho života a počas svojej doutníkovej kariéry vyskúšať, pretože teraz sa k nemu už nedostanem. Už je aj dostupnosť je mizerná a cena je dvakrát mizerná. Ale to mi nebráni v tom načapovať si pivko. A dnes opäť klasika Radek 12. Mne to pivo veľmi chutí, aj keď teda stretol som sa už aj s názormi ľudí, ktorým nechutí, že je príliš horké. No a mne tá horkosť tam práve vyhovuje. No, ale nie toto som chcel. Tento kanál vznikol, myslím, že v 2018 roku z mojeho takého nadšenia a zápalu, že som objavil svet cigár a teraz ja som už mal nejaké skúsenosti s natáčaním na YouTube predtým, čo sa týka pestovania čili papričiek. A jak som vhupol do toho svetu cigár, tak som zistil, kurník, o tom nikto nič netočí. V slovensky a česky hovoriacich krajinách je toho strašne málo. A tak som sa rozhodol v 2018, že začnem točiť ja, nie? Však čo by, nie? Aj keď teda ani vtedy, no vtedy už vôbec nie, ale ani teraz sa nepovažujem za nejakého cigarového znalca a hyperodborníka. To v žiadnom prípade. Treba byť v tomto skromný a človek sa učí celý život. Ale určité nejaké možno poznatky mám, ktoré by som chcel predať aj vám skrze tieto videá, veď už ich točím dlhé roky a je ich už teda požehnanie. A v utorok pribudne ďalšie, no dneska je sobota, ale dneska pre vás mám špeciál pozvanie do Košíc. A jak to vzniklo a prečo to vzniklo a čo sa ide diať, vám poviem o chvíľočku, len sa napijem pivka. Neviem síce, v ktorom roku, už si to nepamätám a teraz sa mi to nechce dohľadávať, vznikla aj facebooková skupina Cigary recenzie. A viac menej z tejto skupiny, cez tie liv pofajčeníčka, čo občas máme, sa stretávame, vlastne cez Messenger si spolu dáme cigárku, nám napadol taký nápad, že možno by bolo dobré sa stretnúť aj osobne. Ono, v minulých rokoch tu už nejakí chlapci boli z Čiech a stretli sme sa a dačo sme pofajčili a popili, ale tohto roku je situácia iná. Dostali sme, hlavne teda Dušan Maslák, taký nápad, že čo keby sme sa stretli v Košiciach, v nejakom buď to podniku, a tá najskôr asi v nejakom podniku, pri nejakej dobrej cigárke, pri nejakom možno dobrom jedle, pri nejakom dobrom rumíku a aj naživo si pokecali nie len o cigárach a veciach s tým súvisiacich, ale všeobecne tak o živote. Hovorím, ja som veľmi rád, že tento kanál vznikol a takisto som nesmierne rád, že som založil tú facebookovú skupinu. Už je nás tam cez 1200, ak chcete, pripojte sa k nám, dole odkaz v popise videa, aj keď teda aktívnych je iba percento z toho, ale dobre. No a tam som napríklad poznal aj Petra Pančuru, ktorý maľuje takéto krásne obrazy a ktorému som za tento jeho dáreček nesmierne vďačný a prajem mu do manželského života všetko dobré. No,
14. septembra, 14. záží budem zhodou náhod v Košiciach. Zhodou náhod príde aj Dušan z Anglicka a ešte zo pár ľudí je sľúbených, takže na 95%. No ale ja by som vás oficiálne veľmi rád aj prostredníctvom tohto videa pozval, ak to nemáte ďaleko, po prípade ak si chcete urobiť v septembri výlet do Košíc, chceli by ste tam stretnúť mňa, chceli by ste tam stretnúť nejakých známych v úvodzovkách z facebookovej skupiny alebo tu z tohto YouTubeového kanálu, tak vlastne presne na toto slúži toto video. Je to taká pozvánka do Košíc 14. septembra, záží. Čas upresníme, miesto upresníme. Na to všetko budú vlastne slúžiť komentáre pod týmto videom a komentáre takisto vo facebookovej skupine Cigary recenzie, kde takisto toto videjko zavesím. Takže aj vy, ktorí trebárs nemáte sociálne siete, tak sa o tom dozvedáte túto na YouTube. A vy, ktorí ste v našej skupine facebookovej Cigary recenzie, no tak vy takisto ste srdečne pozvaní. No, je možné, že nás tam bude, ja neviem, 4-5. Je možné, že nás tam bude 30. Čiže podľa toho by sme potom zvolili aj ako do septembra času dosť. Hlavne je upresniť ten dátum, hej, že 14. september a potom už, že neviem, či o jednej, o druhej, o tretej a v ktorom podniku sa zídeme. Toto by sme už mohli rozobrať vlastne buď tu v komentároch alebo na Facebooku v komentároch. Keďže ja som otvorený každej možnosti, ja v Košiciach nejako extra tie podniky nepoznám, čiže čo sa vyberie, čo sa nejako odhlasuje alebo dohodne, že tam a tam by sme mohli ísť, tak ja sa prispôsobím, nie je to šum a fúk. Samozrejme základ je, aby sa tam dali fajčiť cigary, možno niečo dobré zjesť a samozrejme nejaké to pívko a rúmik. No a už tam pokecáme o všetkom možnom, snáď teda. Takže ešte raz opakujem, tento rok prvé medzinárodné stretnutie fanúšikov cigár. Nie, to iba žartujem, ale tak bude medzinárodné, hádam. Takže v Košiciach 14. september, 14. záží. Budem sa na vás tešiť, určite mi dajte vedieť, aj tu pod videom, že ja neviem, prídem na 80%, prídem na 74,26%. Prosím upresniť. No a tam by sme daco zakurili, daco vypili, kušťokše pofocili a to je vlastne 14. je sobota, čiže 15. nedeľa si trošku oddychnete po akcii. A pondelok hurá do roboty. Dobre, čiže dneska výnimočne takto, namiesto recenzie v sobotu vychádza takýto pokec a príhovor a pozvanie a klasická recenzia vyjde v útorok, takže trošičku ešte buďte trpezliví, ono to za chvíľočku bude. Takže ja sa veľmi teším a ako úprimne som rád, že takú nejakú komunitu som aj ja osobne trošku pomohol vybudovať, lebo ako veľmi sa z toho teším a koľkokrát mi aj pošlete nejakú cigaru, alebo Peťo mi obraz namaľoval, čo je dačo akože šalené, to veľmi pekne ďakujem, alebo také udelátko mi pošle niektorý z vás a to je akože super vec na čapovanie pivíčka, takže ja veľmi rád vám všetkým aj osobne poďakujem a so všetkými sa veľmi rád porozprávam a pofotím a dačo fajné zakuríme a pokecáme o cigárach a o živote. Ja si myslím, že by to mohlo byť veľmi príjemné. Nemám veľké očakávania, nemám veľké oči, čiže fakt sa to vyvinie podľa diskusie, podľa toho, koľký z vás by boli ochotní teda v septembri do tých Košíc si výlet urobiť. No hovorím,
Nie je to viac menej jedno, či sa tam stretneme 5 alebo 35. Jak to dopadne, uvidíme aj podľa vašich ohlasov, ale ak by ste mali možnosť, ste niekde spoblízka, alebo budete v tom čase v okolí Košíc, alebo si spravíte výlet do Košíc, veď Košice sú krásne mesto, tak budem veľmi rád, ak sa s vami stretnem aj osobne. Ja už som veľa z vás osobne aj stretol, lebo občas zopár ľudí tu už v tejto pivničke bolo. Takže určite tam budú ľudia, ktorých aj osobne poznám, ale určite tam budú aj ľudia nejakí pre mňa osobne neznámi, ale známi skrz Facebookovú skupinu alebo odinakiaľ. Ja sa s vami veľmi rád stretnem. A cigárka mi zhasla, lebo veľo diškuruješ, malo kuríš. Dobre, ale aj tak už máme 11-minútové video, ktorého vlastne jedinou správou a messageou bolo, že poďme sa stretnúť v Košiciach v septembri. Takže ja si myslím, že pokiaľ budú nejaké otázky doplňujúce a kdečo, tak buď tu na YouTube v komentároch, alebo v skupine Cigary recenzie v komentároch. Možno neodpoviem hneď, ale odpoviem každému. Dajak to dohodneme, vyšpekulujeme dačo. Ja sa budem tešiť, no. Možno tým začne nejaká pekná tradícia. A poviete si, že my sme boli ešte vtedy v 2024 na 0. stretnutí Cigary recenzie. Uvidíme, no. Nemám nejaké prehnane veľké očakávania, ale budem veľmi, veľmi, veľmi rád, keď sa tam nás zíde čo najviac. Pripijam na celú túto komunitu, budem sa na vás tešiť v septembri osobne. Majte sa krásne, užívajte si život a dajte si občas dobrú cigárku. Napríklad aj kohýbku, len sú kurva drahé.